Harmonická dúrová stupnica mi vznikne z obyčajnej dúrovej, keď v nej znižím 6. tón o pol tóna nižšie. Čiže 6 dám na B6 a vtedy mi vznikne tá harmonická dúrová. Poďme si zahrať tú obyčajnú, napríklad C dur. C, D, E, M, G, A, H, C. Intervalovo som išiel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A keď ten 6. tón znižím o pol tóna nižšie, tak budeme mať tú harmonickú dur. Idem 1, 2, 3, 4, 5, B6. 6. tón som znižil a tu máme 7. a tak 8. Vzniknú nám tam akordy na prvom tóne C maj, na druhom Dmol 7, B5, na treťom tóne Emol 7, na štvrtom Fmol maj, na piatom G7, na šiestom tóne Asmaj plus 5 a na 7. tóne zmenšený septakord H. Nalupoval som si tu nejaké 4 akordy z tej stupnice a budem hrať niečo voľne v tej harmonickej dúrovej stupnici. Čiže veľmi jednoduchá stupnica. Z obyčajnej durovej znižíme 6. tón o pol tóna nižšie a vznikne nám tá harmonická dura.